Počas predposledného novembrového pondelka sa v obci Lenartov očkovalo proti ochoreniu COVID-19 opäť. V spolupráci s Bardejovským vakcinačným centrom tak podali prvú, druhú, ale aj tretiu dávku vakcíny. Toto dnešné očkovanie bolo v poradí už štvrté. A keď sme to vyhlasovali obecným rozhlasom, tak spätná väzba nás vlastne posúvala dopredu. Vedeli sme, že tých ľudí bude podstatne viac. A do dnešného dňa sa nám nahlásilo 46 občanov, ktorí sa aj zúčastnili tohto očkovania. Veľkú úlohu pri očkovacej osvete zohrali terénni sociálni pracovníci, ktorí sa tejto téme starostlivo venovali aj priamo v komunitách. Zo začiatku mali tak obavy, ale keď videli, že čím ďalej viac sa očkuje ľuďom, vlastne nič nie je a vidia potom, že keď niektorí ochorejú, aké majú ťažkosti, tak je ten záujem. V prípade tretej dávky je nevyhnutné, aby od podania druhej dávky uplynulo 6 mesiacov. Obec chce sprístupniť ďalšie kolo očkovania ešte v decembri.